tak dogatíme na loža, ostrý jazyk šable majú, víno boli nalévajú. Nikdy ničím zlomený, len nikdy nespojený. Milé záhoráčata, vážené záhoráčky a záhoráci, ba aj ostatní ľudia. Aj keď býva nepísaným zákonem, že svätý Otec ve Vatikáne pri svojom pozdravie Urbi et Orbi poví pár slov aj po slovensky, na Slovensku a ani za celé dejiny Československa sa nestalo ani nepravidlem, že naša hlava príslušného štátneho útvaru nieco povídava svojemu poslušnému záhoráckému ľudu nieco po záhorácky. Ba ani náš vlastne už záhorák, blahej pamiaci stric doktor Gustav Husák z Dúbravky. O 100% záhorákovi z Kopčan, Tacinkovi Masarykovi, Garikovi, Redlichovi ani nevypráviam. Ten zaprvé ešte aj to, že první, co na tento svet sa vidzejú, býva hovícká porodní babica Slámová a nad ňu trámy kopčanskej chalupy. Ostáva teda na mene jednohlasne zvolenému prezidentovi záhoráckej sebestačnej svojpomocnej republiky, aby sem túto dejinú chybu napravil, aj keď nejsú hlava pomazaná, ba ani po včerajšiem Silvestri namazaná. Za tí 2 roky Záhorácka republika pokročila mílovýma krokama. Vystrídali sa na návšteve prezidentskej kancelárie literárni autori z Bieloruska, ex-prezident Rudolf Schuster, slávny spisovateľ Jak Lacko Ťažký, Jožo Banáš, ex-veľvyslanec v Kanade Tonko Hikiš, ex-podpredseda federálnej vlády a ex-veľvyslanec v Ríme Jožko Mikloško, dramatika, spisovateľ, držiteľ Nobelovej ceny Zamarovského za literatúru Faktu Ľubo Jurík, bývalý publicista a terajší minister kultúry Dano Krajcer, podnikateľ a člen spolku kanadských Slovákov Otto Rada, na január je dohodnutá návšteva predsedu parlamentu Richarda Sulíka. Čestné občanstvo dostal premiér Slovenskej republiky a rad první trídy za podporu záhoráckej kultúry pani Magda Vašáriová a všelikto druhý, ba aj tretí. Byla dotvorená ústava Záhoráckej republiky a nominovaní ministri, každý podľa toho, co ho zaujíma a v čem už dávno robí. A pri první príležitosti budú slávnostne menovaní a predstavení záhoráckej verejnosti. Budú aj zvierejnené ich platy, a to 60 sekúnd za minútu a celoroční odmieny 60 minút za hodinu, ba tým najlepším aj 24 hodín na jeden deň a tým výnimečným aj 25 hodín, lebo budú robiť aj cez obed. Naša rodná stránka www.ezahorie.sk mýva návštevnosť až 125 000 za mesiac, čo je naozaj celkom úderní sila, ktorá predčí aj printové médiá. Za chvíľku vstúpi do našeho občanského združenia internetové folklórní rádio a včil aj televízia Janko Hraško, ktoré počúvajú už zabiehnuto na celém sviete. O záhoráckém rádii G3 ani nevypráviam, to už s nama dlho spolupracuje k obojstrannej spokojnosti. Musím k svojej spokojnosti konštatovať, že sa okolo nás grupujú slušní a zanícení ľudia ochotní kedykoľvek priložiť ruku k dílu aj za pred chvíľu uvedenú vatikánsku valutu. Najdú sa síce i posmieškári a neprajníci, ktorí by byli najradší, keby sme si pekne natúkli papulu. Ale tu bych parafrázoval už spomínaného strýca doktora Husáka. Nech odpadne, co je oportunistické, nech odpadne, co je nezáhorácké, nech odpadne, co je závisnícke a zápesnícke, nech ostane to, co je zdravé a dobré, a to my záhoráci väčšinou sme. Pevne verím, že vyjdeme víťazne z lokálnych žabomyších vojen. Je smutné, že sa najprv musíme prezentovať v medzinárodním formáte a navázať hodnotní kontakty s vládnymi činiteľama, aby si nás láskavo všimli tí, co majú skoro v popisi práce rozvíjaní našeho regiónu. Je to smutné, ale je to tak asi podľa hesla doma nikto není prorokem, alebo keď nerobím ja, nebude nikto. No verím, že sa to zmení, lebo psi budú blavkať a záhorácka karavána pojede dál aj bez nich. Ešte smutnejší vec je, že sme systematicky odnárodňovaní nejenom masovo-komunikačnými prostredkama, ale aj všetkýma reklamama, názvama firiem a obchodu, o tom, že nevlastníme na Slovensku skoro nic a všetky zisky tečú od nás preč, ani nevypráviam.
Naše deti už ani nevedia, na co by mohli byť hrdé, ba aj inteligentní mládež si podľa vzoru starších zamienila zdravý patriotizmus k svojemu štátu, k svojemu regiónu za lásku k plnej prkenici, teda peňažence. Vím, je drahota a ešte teprv bude, peněz je zapotreba. Možno ešte naozaj začneme skladať piesničky, jak toho chleba nebylo, alebo jak ten žebrák toho psa pokúsal. Som presvedčený, že záhorácka sebestační svojpomocní republika si získa z srdca rodoviernych záhoráků, ba aj spisovňáků, jak sa to už aj deje a pozdvihne naše národní cítení tam, kde bylo za Štúru, Janku Holých z Búru a všelijakých inačích národních buditelů podľa hesla Záhoráci, obudzte sa. Vydali sme zatať sradovní placidlo 100 záhoráckých peněz, ale chystáme naozaj pekný pamiatný peníz. A keď sa po krachu Portugalska a Španielska celá Európa vráci k národním mienám, my záhoráci už budeme pripravení. Proto vám sľubujú z tohoto místa, že vydáme ešte, nevím v jakej forme, či jak kultúrny poukaz, či stravenku, či nieco inačího, záhoráckú korunu v hodnote aspoň 3,30 € a bude to pekná papírová plachta, ba aj drobné chektáče budú papírové, aby aj všetky starenky, krátkozrakých mladých nevynímajúc, vidzeli, čím placa a co im vydávajú. Také sa stane záhorácká koruna penízem z najväčší nominální hodnotu na celém svete. Však nejsme žádný trochaj. Záhorácká republika si pomáhajú, ale istce razí cestu do povedomia nejenom záhoráků, ale vďaka svojim príznivcom aj po Slovensku, Americe, Kanade, Izraeli, skrátka po celém svete, ba aj inde. Prajem všetkým rodovierným záhorákom a nejenom im všetko najlepší do prelomového roku 2011, hlavne aby ich všetky nemoce obchádzali a nejenom civilizační, ale hlavne tí, co už sú tu od nepamiaci a furt na ne není léku. Na zlú náladu však léku je a to je humor. Záhoráci ho vždycky mieli aj na rozdávaní a tak nech to zostane na vieky viekov.